Dobre, takže čau, ja vás vítam u môjho nového videa a dneska si ukážeme návod na to, ako predĺžiť dobu nahrávania obrazovky na Xboxe. Takže poďme sa vrhnúť na to. Takže poďte do svojho profilu na Xboxe. Dajte si kolónku nasnímať a zdieľať a zíďte úplne dole, kde máte nastavenie pre záznamy. To nemusíte vidieť, to je môj osobný kód. Že to také. Idete úplne sem a tu máte vlastne, že zaznamenať miesto uloženia. Máte tam interné úložisko. A týmto sa dostávame k druhému kroku, tam vám to aj píše. Potrebujete USBčko. Potrebujete USBčko 3.0 alebo rýchlejšie. Ja som si kúpil 3.2, takže to splňujem. A musí byť naformátované na NFTS. To vám idem teraz ukázať, takže vrhneme sa rovno na ďalší krok. A ten bude v počítači. No dobre, sme teda pri ďalšom kroku a ten už je v počítači. Pôjdeme teda do súborov. Zoberieme si teda to vaše USBčko. Pichnete ho do počítača a tuto dole sa vám hneď zobrazí. Kliknete na ňo. Potom kliknete na ňo pravým tlačítkom. A tu vám zíde 500 vecí, ale nás zaujíma toto, formátovať. Kliknete na to a tuto to hlavne nesmiete pokašľať. Pôjdete sem a tuto systém súborov. Vidíte, ja tu mám nejaký EXFAT, to je predvolené. Kliknete na to a vidíte, ako druhá možnosť je tu práve to NFTS. Takže kliknete na to NFTS. A teraz pozor, dáte spustiť a tu upozornenie. Formátovaním na NFTS sa vám vymaže vlastne všetko, čo máte na tom USBčku. Takže doporučujem, kúpte si nové USBčko, alebo keď máte doma USBčko, ktoré je vhodné na toto, tak dajte si všetko, čo máte na tom USBčku preč. Dobre, keď to budete mať, stlačíte teda OK. A vlastne teda vidíte, formátovanie je dokončené. Stlačíte OK. A vyberete USBčko. Tak, teraz je naformátované na NFTS. A tým sa dostávame k ďalšiemu kroku, ktorý už bude znova v Xboxe. A teda ďalší krok je znova v Xboxe. Sme stále v týchto nastaveniach. Zídete teda to zaznamenať miesto uloženia. Kliknete na to. A vidíte, že ja už tu mám vlastne ten to USBčko. Kliknete na to a tu vidíte, vďaka tomu budete môcť zachytávať dlhšie klipy a upravovať ich v počítači. A ak si to celé prečítate, tak vlastne môžu byť herné klipy, ktoré môžu mať maximálne až 60 minút. Takže takýto upgrade si viete dať z ubohých 10 minút. Môžete mať 1 hodinu. Dobre, stačíte potvrdiť. A vidíte, ja už mám zaznamenať na miesto vlastne USBčka. A vlastne teraz by to malo tak fungovať, že zídem sem, počkajte. Idem do svojho profilu. Napríklad tu si zapnem Fortnite. Zapne sa mi to. Počkajte. Vidíte, zapol sa mi Fortnite. Dáte toto. Spustiť nahrávanie. Vidíte, nahrávanie sa spustilo. Takto si to viete teda dať. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nahoďte tam ten poriadny like. Keď tak aj odber. Blížime sa k 1000 odberateľom, takže bol by som rád za ten odber aj like. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus! No a teda fakt vidíte, že teraz som spustil to nahrávanie a máte tu, nahrávame už skoro 30 sekúnd a namiesto 10 minút tu máte krásnu hodinku, kámo, takže ja vám prajem krásne nahrávanie obrazovky a my sa vidíme u ďalšieho videa. Ešte jedna vec, čo som vám zabudol povedať, a to, že keď tu formátujete to USBčko a vyberete ho z počítača, tak zabudol som vám vlastne povedať, že to USBčko máte aj zapojiť do toho Xboxu a dúfam, že to každého napadne. Ale toto som vám chcel povedať, takže
Čau.